O čom je štátna skúška? Štátna skúška je po základnom kurze, je to taká nadstavba, kde už prechádzaš na pokročilejšie zvary a rôzne iné polohy. Na skúškach sa robia rôzne polohy. PA, PB, PC a HL045. Môžeš ich robiť na plechoch, na rúrach, už podľa šikovnosti zvárača. Naša zváracká škola spolupracuje s rôznymi certifikačnými orgánmi, s prvou zvárackou, výskumným ústavom zváracím a taktiež aj tých certifikačným orgánom. Celý kurz trvá 10 dní, počas nich si prejdeš všetky potrebné zvary, napíšeš si testy a potom dostaneš medzinárodný certifikát s najdlhšou platnosťou až 3 roky. S týmto certifikátom môžeš pracovať na Slovensku aj v zahraničí. Tvoje zručnosti si môže rozšíriť o rôzne metódy alebo materiály, prípadne o orbitálny či potrubársky kurz. Ak sa chceš posunúť ešte vyššie, robíme aj NDT kurzy. Maj sa pekne a dúfam, že sa uvidíme vo zvárackej škole Kobes.